Zdravím vás, priateľia, pri ďalšom videjku, ktoré točím už tretíkrát. Prvýkrát som bol pod platanom, len ako už býva zvykom človek, keď sa snaží niečo natočiť, pretože dneska mám také dve hodinky sám pre seba. Moja rodinka odišla preč. Tak začalo strašne fúkať, pritom celý deň bolo absolútne úžasne. Sadnem si pod strom a začnem fučať. Tak som sa premiestnil sem do takého provizorného štúdia. Natočil som druhé videjko, samozrejme zabudol som si zapnúť mikrofón. Tak som tu tretíkrát. Chcel by som vám predstaviť, alebo teda ukázať moju jubilejnú 10. dýmku od Štefana Kunca. Za ten rok, čo točím, je to moja 10. dýmka, takže ono to v podstate vychádza, že skoro každý mesiac mi príde od Štefana nejaký nádherný kúsok. No a tak dávno som pozeral jedno videjko, to díkové, kde má nádhernú rodezianku od Petersna, odvtedy mi rodezianky nedajú spávať. Dokonca Radek si tú dýmku vyrobil. Tak som si u Štefana konečne objednal, tak som mu napísal, teda Štefan, prosím ťa, vedel by si mi vyrobiť rodezianku. Samozrejme, Štefan vie všetko. Tak mi vyrobil tento nádherný kúsok s jantarovým náustkom. Pretože špeciálne ten jantarový náustok som strašne chcel. Čo sa týka kvality Štefanových dýmok, asi každý vie, kto pozerá moje videá, že sú absolútne dokonalé, čiže toto v podstate spomínať vôbec ani nemusím, pretože je to absolútna samozrejmosť, ale chcel by som spomenúť ten náustok. Štefan to už má tak vymakané, že ten náustok je absolútne dokonalý do pusy. Nie je ani malý, ani veľký, proste je to tak vymakané, že ten náustok sadne ako uliaty. Človek si potom dokáže tú dýmku absolútne vychutnať, preto mám tie dýmky od Štefana naozaj rád. Musím ale ešte podotknúť, že Radek robí absolútne úžasné náustky, ktoré sú super. Tá jeho posledná dýmka, ktorú mi vyrobil, je takisto absolútne úžasná. A ten náustok, to je proste pošušňanie, ako sa vraví. Nacpaný mám HH Latakia Flake. Tento tabak fajčím dosť veľa poslednú dobu a určite budem na ňo robiť videjko, pretože si to zaslúži. Je to skvelá Latakia. Žiadna ma poslednú dobu tak neoslovila ako táto. Takže určite si zaslúži viacej pozornosti, ale to niekedy neskôr. Teraz si dám od videok trošku pauzu, pretože tá intenzita z mojej strany bola dosť veľká. Tak si odo mňa teraz na chvíľku oddychnite minimálne 2 týždne, pretože mám teraz strašne veľa práce, veľa fotení a všetkého možného. Takže bude trošku kľud na mojom kanáli. Ale som rád, že Petr a Jindřich teraz natočili nejaké video, takže sa vyzerá to tak, že skončila uhorková sezóna a prázdninová, tak sa teším na ďalšie videjka, aby som mal čo pozerať. Ešte som chcel spomenúť, mne veľmi chutí k tejto lataky Earl Grey a mám oskúšaný, alebo teda dosť veľa napitého tohto čajku Twinings. Je to podľa mňa jeden z najlepších čajov, ktoré si môžete kúpiť v Tesku a v rôznych obchodoch. Je to teda sypaný čaj, no a oproti tým sáčkovým je naozaj dobrý, takže za tie peniaze je to fakt super. Je veľmi ľahký a také celodenné pitie. Pijem to z takéto keramickej sady, ktorú dostali naši pred 35 rokmi ako svadobný dar. Takže dostala sa ku mne, posledné roky ju používam ja, už je trošku prasknutá, tak ale nedám na ňu dopustiť, čiže vždy keď chcem mať taký kľúdač,
urobiť si taký, že mini čajový servis, tak v podstate používam toto. Strašne dobre sa mi z toho pije a mám k tomu v podstate taký vzťah. To na polovo už nefunguje. Chcel by som ešte upozorniť na jeden kanál youtuberský, volá sa to, že Bez stopy. Pokiaľ máte radi naozaj také pekné videjka z prírody, tak určite kliknite. Ja tam chodím dosť často, vždy sa teším, keď niečo natočí, takže to len toľko k tomu, ak máte teda radi videa z prírody, tak určite dole dám link samozrejme. Tak idem si aj užívať čajík s novou nádhernou dýmkou od Štepána. Takže Štepán, ďakujem ti veľmi pekne. Ja som asi tvoj... Vlastne nie. Po Arpádovi som určite tvoj najspokojnejší zákazník, aj keby sa dalo o tom polemizovať, pretože som asi najspokojnejší. Teda nie len po tej remeselnej práci, ale aj po tej ľudskej. Som rád, že sme sa takto akože skamošili a v podstate píšeme si nielen o dýmkach. Takže. Ja už som tuším pomaly aj dodýmal, kým som toto celé natočil. Na trikrát. Tak to je z mojej strany všetko. Ja teraz zahajujem rádiový kľud a teším sa teda na nejaké vaše videjka. No a potom neskôr pri nejakom ďalšom. Tak sa majte pekne a nech vás chladný dym sprevádza. Majte sa krásne. Ahojte.